od rána do večera makám v ruženkinom skleníku, vieš, a potom normálne večer ma vyženie predávať kvety, ako vidíš. No, ja jednom kuse len makám. Makám, makám. Ja som zblázni, ja už nevlázem. Marošku. Marošku. Hej, no, to zvládneme. Hlavné je, že ona si ľúbi. Tu máš. No. Čo ľúbi? Odkedy nemám uniformu, tak po mne šteká, kričí, jak po psovi. Odkedy nám zrušili tú našu policajnú stanicu, ja nemám nič, chápeš to? Ja sa obesím. A hej, dze, na gerbere. Maruš, to dáme dokopy, to zvládneme. Sluchaj tu, ja pomôžem tebe, a ty pomôžeš mne. Mám taký plán. Prečo sa začínam báť? Ako keby som toto už počul od Miňa. Neboj, Marušku. Maruš. Už teda kedy unesli?